Cena a tepelnoizolačné vlastnosti skla nie sú zďaleka jedinými parametrami pri rozhodovaní. Pozrime sa, čo ponúka moderné sklo. Začnime tým, že si položíme tieto 3 otázky. Je za oknom rušná ulica alebo tichá záhrada či vnútroblok? Použitie zvukovo-izolačného skla má vplyv na stavebnú hĺbku okna a veľkosť rámu, preto je potrebné ich výber definovať vopred. Na ktorú svetovú stranu bude okno orientované? Na slnečnej strane domu zvážte sklo s protislnečnou ochranou, najmä v prípade veľkých okien a tam, kde neplánujete vonkajšie žalúzie alebo iné prostriedky na ochranu interiéru pred prehrievaním. Pre okná orientované do tienistých strán je dobré vybrať sklo s lepšími tepelnoizolačnými vlastnosťami a čo najvyššou priepustnosťou svetla. Ako pevné a odolné by malo sklo byť? Účinnou ochranou proti vlámaniu poskytuje vrstvené bezpečnostné sklo, čo môže byť vyžadované poisťovňou. Kalené sklo môže poslúžiť ako prevencia prasknutia skla v dôsledku tepelného šoku. Obe tieto možnosti možno doporučiť ako ochranu pred zranením v prípade rozbitia skla. Čo dokážu moderné sklá? Vlastnosti skla majú oveľa väčší vplyv na pohodlie vášho domova, ako napríklad farba a materiál okenných rámov. Moderné sklo sa skladá z viacerých vrstiev, výplní a špeciálnych povlakov, ktoré mu dodávajú požadované vlastnosti. Ochrana proti hluku. Protihlukové sklá môžu výrazne obmedziť rušivé zvuky z ulice. Tepelnoizolačné vlastnosti. Špeciálna povrchová úprava skla pomáha odrážať teplo späť do miestnosti a tak znižovať náklady na vykurovanie. Letný komfort. Sklá s protislnečnou ochranou výrazne znižujú prenikanie tepla od slnka do interiéru. Prestup svetla. Čím viac je sklo transparentné, tým prepúšťa viac denného svetla a zaisťuje živý kontrast a vzhľad farieb. Bezpečnosť. Vďaka pridaniu jednej či viacero fólií k vrstvám skla sa v prípade rozbitia sklo nerozpadne na drobné kúsky, ale ostane v celku. Ďalšou možnosťou je zvoliť kalené sklo, ktoré je pružnejšie a tým pádom aj odolnejšie. Sklo pre váš domov môže mať aj ďalšie užitočné vlastnosti, ako napríklad zvýšená bezpečnosť, ochrana proti vlámaniu, samočistiaca vrstva, mliečne sklo alebo iné dekory, voliteľná miera zrkadlenia, ochrana proti nárazu vtákov. Vlastnosti skla môžete rôzne kombinovať, tak aby vyhovovali vašim požiadavkám. Poďme si predstaviť niektoré sklá z našej ponuky so súčiniteľom priestupu tepla 0,5 od popredného svetového výrobcu skla Saint-Gobain. Izolačné trojsklo E-Class. Toto sklo ponúka najväčšiu priepustnosť svetla a pomáha získať viac tepla zo slnka pre váš domov. Je ideálne v kombinácii s vonkajšími žalúziami. Inštalácia je vhodná pre všetky svetové strany. Izolačné trojsklo E-Class Acoustic. Protihluková varianta skladby E-Class. To znamená, že naviac chráni proti vonkajšiemu hluku. Izolačné trojsklo Coolite SKN 183. Tento typ naopak chráni pred prehrievaním interiéru aj bez použitia vonkajších žalúzií. Odporúčané umiestnenie je na južnej alebo juhozápadnej strane. Izolačné trojsklo Planetherm XN je štandardnou skladbou skiel s bežnými tepelnoizolačnými vlastnosťami, bez ďalších užitočných vlastností pre vaše bývanie. Je to sklo, ktoré pravdepodobne dostanete, pokiaľ nebudete požadovať lepšie parametre. Na skle záleží. Výber správneho zasklenia v kombinácii s optimalizáciou tvaru a veľkosti okien vám môže ušetriť náklady na bývanie a zároveň zvýšiť užívateľský komfort. Nie je sklo ako sklo. Niektoré vám môže ušetriť peniaze.